Top 10 najdrahších prestupov v histórii Premier League, časť 2. Číslo 5. Moises Caicedo, 117 miliónov eur. Z Brightonu prestupoval ako obrovský talent do stredu zálohy. Jeho výkony však fanúšikov v úvode angažma neoslovili. Postupne si ich ale získal a stal sa pre Chelsea kľúčovým hráčom. Číslo 4. Jack Grealish, 117,5 milióna eur. Jack prestupoval do Manchesteru City ako hviezda a ťahuň Aston Villy. V Manchesteri však už nepatril k tým najvýraznejším tváram kádra a postupne vypadol zo základnej zostavy. Aktuálne hosťuje v Evertone, kde zatiaľ podáva parádne výkony. Číslo 3. Enzo Fernandez, 121 miliónov eur. Po majstrovstvách sveta v Katare sa o služby argentínskeho záložníka uchádzalo niekoľko veľkoklubov. On si vybral Chelsea a na začiatku to rozhodne nebola prechádzka ružovou záhradou. Jeho výkony boli ako na hojdačke a Enzo sa stal terčom kritiky. Počiatočný neúspech však dokázal zvrátiť a aktuálne patrí k tomu najlepšiemu, čo v londýnskom klube môžeme nájsť. Číslo 2. Florian Wirtz, 125 miliónov eur. 22-ročný ofenzívny záložník prestúpil toto leto do Liverpoolu z Bayeru Leverkusen ako jeden z najkľúčovejších hráčov. Jeho výkony v Anglicku sú však zatiaľ ďaleko za očakávaniami a Wirtz je terčom ostrej kritiky. Dúfajme, že jeho forma bude mať stúpajúcu tendenciu a svoju cenovku čoskoro splatí. Číslo 1. Alexander Isak, 145 miliónov eur. Liverpool sa v tomto prestupovom období poriadne buchol po vrecku. V minulej sezóne však Isak dokázal gólovo prekonať aj Haalanda a stal sa najlepším útočníkom v Premier League. Viac gólov mal na konte len jeho spoluhráč z Liverpoolu, Mohamed Salah. Pre viac futbalového obsahu sleduj profil Strávnika.